ti dodám jej silu. Nie som ňou na veky, nie na 5 minút. Vrátim ju ulici, vyťahnem z ulity, vyniesiem ku hviezdam, aby ju videli. Show môže začať, raz, dva, vyskočím z okna, mi netreba padať. Budem sa smiať, budem ti mávať a ty sa môžeš ďalej hadať, ktorá je tá pravá. Práva je v prachu a čeli krachu, ľudia nechcú počuť pravdu. Takto za ňu staviam vlajku a hrdo poviem do majku. Tak zdravím ťa, moje meno je DJ Damian Custom a prišiel som hudobne podporiť túto veľkú akciu na námestí. Bude tu hiphopový deň, kedy sa spojí vlastne celá hiphopová komunita. Všetci sú vítaní, budú tu 4 elementy, ktoré zahŕňa hiphop, ako je DJing, rap, graffiti a b-boying, čiže tanec. Rozhodli sme sa to organizovať, pretože takýchto akcií je strašne málo, či už v Prievidzi, alebo okolí, alebo na Slovensku. Profesionálne tanečné workshopy, takisto tanečný battle, tanečný súboj a samozrejme sa môžete tešiť aj na rapový koncert Hektora Rivala z Prievidze. Ľúbilo sa mi to, bolo to po piči. Aj slnko vychádza, tento tanec pomáha! Yes, yes! Lebo toto je hip-hop youth unity day dnes. A slnko vychádza pre vás všetci, ktorí nemáte iba keci a prišli ste sem dneska tancovať a hip-hop reprezentovať. Nazdar. Zdravý otec Mirec, Trenčín, Bratislava a iné slovenské minimestá. Som tu na hip-hop youth unity day, aby som kecal, budem možno spievať, budem hypovať ľudí a trošku podporiť hip-hop tu na strednom Slovensku. Prišli k nám akože do školy takí ľudia, ktorí nám robili o tom prezentáciu a dostali sme nápad, že by sme mohli spraviť nejakú akciu teda. Keď nám dávajú možnosť, takže prečo to nevyužiť? A pustili sme sa do toho, začalo to malými vymyslami ako nejaký tanečný workshop alebo také niečo, ale nakoniec z toho vzniklo celodňové podujatie, ako je toto a som z toho strašne šťastná. Kúde sa pridajte, ak sa chcete hýbať s nimi. Je jedno, či ste tanečník alebo nie, lebo každý sa vie hýbať. Hej, každý sa vie hýbať. Aj žirafa, aj ryba. Aha. Viem, že v Prievidzi bolo veľmi dobré zázemie, tak si hovorím, že tuto bude určite žiť aj teraz. Neviem, akože mám rád hip-hop a keď ma volajú ľudia, tak sa väčšinou teším, že cestujem, že spoznám nových ľudí a že to môžem nejakým spôsobom podporiť svojim slovom alebo už hocičím len svojou prítomnosťou a existenciou. Veľmi milá, zvlášť hento krpaté tam. Tancuje zároveň tými dospelými, úplne sú úžasní všetci. Je to hip-hop, je to kultúra, ktorá vás vlastne nejakým spôsobom obohacuje, takže snažím sa proste podporiť za každým, aj keď treba netancujem, lebo sa mi momentálne nedá, oddychujem, chillujem. Je to, myslím, že prvýkrát takáto akcia, ktorá podporuje ľudí nie iba z ulice, ale z rôznych sociálnych vrstiev, aby sa stretávali, bavili sa medzi sebou, aby sa spoznávali, aby hlavne chodili von do ulic a stretávali sa fyzicky, nie iba na rôznych sociálnych sieťach.
páči sa mi tu a páči sa mi táto atmosféra, ktorá tu koluje a prišiel sem ľudia, ne iba z Prievidze, ale vlastne z okolitých detín a mestečok a zo Slovenska, takže som rád, že Prievidzu podporuje celé Slovensko a takže vám blahoželám a dúfam, že sa uvidíme aj na budúci rok. Odkiaľ si a vlastne čo tu robíš dnes? Tak ja som z Handlovej a v podstate točíme. Taký krátky klip z toho bude vlastne postrihaný z celej akcie. A ideme! Damian Custom, hej! Ešte nie! Ešte nie! Až keď začnú bície! A ruky o nás kačeme! Pome, pome! Hej, hej, hej! Ďalej, takže bavíme sa. Veľa vecí.